Zuzi, predstav nám novú hybridnú Hondu CR-V našim čitateľom Auto a žena. Ako sa ti páči? Mne sa páči veľmi, pretože má, musím to tak zo ženského hľadiska, má krásnu farbu. Je to taká tmavá modrá, čiže aj je to farba, ale aj není veľmi výrazná. Myslím si, že je aj mužská, aj ženská, že je to taká unisex. Má krásny tvar, je také robustné, veľké, to sa mne na tom hrozne páči. Ale na druhej strane není príliš veľké, že s ním viete aj zaparkovať v meste. Tento detail sa mi páči, ale však to je také typické pre Hondu. Má pekné ledkové svetlá, túto šikme. A, čo je vychytávka veľká, že nemusíte mať kľúče a viete si zamknúť a odomknúť iba dotykovo. A teraz, moja najobľúbenejšia časť, som sa tu zamkla. Tuto mám takúto vecičku, záležitosť. Ja strašne rada spím a toto je pre mňa úplne najlepšia vec. Krása. Tu si takto laškáte, viete si to takto sklopiť a tu sa pozeráte hore na oblohu alebo na stromy a je to úplne že výborné. Ideme ďalej. Ešte. Jak sa vie do jednej strany vyhnúť, tak sa vie aj do druhej. Takže, a máte z toho krásny kufor, 790 litrový a teraz je ešte väčší. Viete si tam dať lyže, sánky, napratať tam 6 detí, čiže super aj pre rodinu. Tu je ten kufor z tejto strany, iba stlačím, nič viac. A je proste krásny, veľký, obrovský. Tuto je jedna tajomná komnata. Moje najobľúbenejšie, milujem tajné zákutia. Tak, tu má, a pozrite, ak je to krásne upratané. Všetko tu má svoje miestečko a tu si môžete dať ešte nejaké také svoje tajnosti. Tak, a toto je kufor. Pozrite, perfektné. Tak to sa sem môžete dať. Ja mám 175 cm a sa sem zmestím a idem na dovolenku. Som zbalená. Majte sa. Ahoj, papa. Papa.